V kinách máme Česko-Slovensko-Polsko-Izraelskú snímku s názvom Ve stínu. Ide o detektívku, v ktorej hviezdí Ivan Trojan. Preste byl včera v noci. Príbeh ponúka divákovi nie práve radostné obdobie histórie Československa, rok 1953, čas menovej reformy, ktorá sa stala jednou z najväčších lúpeží v novodobých dejinách a zničila komplet strednú triedu obyvateľstva. Kapitán Hackl vyšetruje vlámanie do klenotníctva. EŠTB však do toho zasiahne a vykonštruuje politickú kauzu, ktorá tvrdí vraj za všetko môžu Židia, čím sa snažia odvrátiť pozornosť od blížiacej sa krízy. Hackl však tuší, že ide o podvod, ale to je tak všetko, čo tým môže urobiť. Přebíráme případ Kirš. Kdo vám dovolil sát nový věci? Tohle jsem našla rán. Wo co ist dein Vater Gunther Kneift? Ja. Wo co ist dein Vater Gunther tot ist? Kdo tady? Kdo vás poslal? Zase se budeš prát? Vzpomínáš, jak jsme četli o té krakatici, co se nedá porazit? Tak si jednou takovou Příšerou se teď musím utkat. Čo sa týka slovenských hercov, tešiť sa môžeme na hlavnú ženskú predstaviteľku Soňu Norisovú, ktorá na plátne vyzerala presne ako moja babina v rokoch 50. A riadne zviera, ale tentoraz nie leňochoda, ale potkana alias Eštebáka stvárnil Rišo Stanke. V obsadení šmakuje aj vynikajúci nemecký herec Sebastian Koch ako bývalý SS-ák a špecialista z NDR, ktorého tiež riadne povydierali, aby sa postavil na stranu strany komunistickej. Snímka režiséra Davida Ondříčka Ve stínu trvá 96 minút, pričom sa dá skonštatovať, že ide o film na kľúčik na Oscara. Židovská otázka aj zimomriavkové scény sú zastúpené. Nomináciu už má? A možno ju teda aj premení.